prvej Gottwaldovej päťročnici okrem mohutného spriemyselňovania Slovenska rýchlym tempom pokračuje bytová výstavba. V septembrovom uznesení strany a vlády sa zvlášť pamätá na zvýšenie bytovej kultúry. Projektanti ako aj architekti už plnia úlohy, ktoré dostali pre zabezpečenie tohto bodu uznesenia. Inžinieri Kančev a Miňovský s kolektívom Bratislavského stavoprojektu pripravujú projekčné práce moderných sídlišť a rodinných bytov. Naši architekti podľa vzoru vyspelej sovietskej architektúry riešia bytovú otázku námetove novými, bohatšími a modernými architektonickými tvarmi. Prvé praktické ukážky tejto novej architektúry sa uplatňujú najviac na typizovaných domoch socialistického mesta Vorošilova. Fasády moderných budov sú umelecky zdobené ornamentikou z považia. Veľké je úsilie technikov i robotníkov na všetkých stavbách. Veď do konca tohto roku musia odovzdať do užívania 30 000 bytových jednotiek a začať stavbu ďalších 6 000, ako i typizovaných 5 000 rodinných domkov. No ani tieto veľké požiadavky neodrádzajú od toho, aby stavali domy krajšie, lepšie a modernejšie.